No, trpezlivosť napríklad viem využiť v triede, keď sa hlásiš a čakáš, kým ťa učiteľ vyvolá. Viem niekomu povedať, keď mi niečo prekáža, viem mu dať priateľskú spätnú väzbu prostredníctvom toho, že ovládam sociálne zručnosti, priateľstvo a úctu. No, aktívne počúvanie vlastne využívame pri tom, keď rozprávajú iní moji spolužiaci, a to znamená, že vlastne ich počúvame a sme ticho. Používame očný kontakt. Učenie nie je iba sedenie v laviciach, učíme sa badateľským a experimentálnym spôsobom. Si myslím, že sa dosť netradične učíme. Jak sme napríklad v 4. ročníku všetci štvrtáci mali gúsenice a potom sa z nich vytvorili motýle a potom sme ich vypustili. Učiteľky pre nás pripravia rôzne hry, na ktorých sa učíme. Keď sme sa učili prídavné mená, tvrdé, mäkké i, tak sme sa aj postavili z lavíc, trochu sme sa tam skákali. Keď napríklad bolo čo tvrdé i, tak sme si mali čupnúť alebo vyskočiť. Bola to veľmi veľká zábava a nemuseli sme len písať diktáty a písomky. Keď sa v škole cítim dobre, tak viem zvládať všelijaké testy, písomky, skúšania a diktáty a všelijaké ďalšie veci. Ja to vnímam tak, že keď urobím tú chybu, tak z tej chyby sa niečo nové naučím. To vlastne nevadí, keď urobím chybu a sa mi nikto za to nebude smiať. Na prvom stupni na informatike nás učili robiť s PowerPointom, s Wordom, s Acelium. No Aceliu je ako keby program, v ktorom je niekoľko hier na stratégiu a logiku. Svoje prezentačné schopnosti si precvičujeme napríklad na modelovom mesiaci alebo ročníkovej práci. To je nejaký projekt, nejaká téma, na ktorej pracujeme celý rok. Môže to byť sranda, môžeme to robiť s kamarátmi alebo sám. Na ročníkovej práce mám možnosť prekonať svoj strach pred prezentovaním pred staršími a mám možnosť zistiť nejaké nové informácie a dozvedieť sa rôzne veci. Tým, že prezentujeme, sa učíme prekonávať svoje hranice. Takže na prvom stupni bolo super, že sme mali voľné nohy, čo znamenalo, že vlastne keď sme potrebovali ísť na vecko, tak sme mohli ísť cez hodinu na vecko. Keď sa potrebujem vyrozprávať alebo mám nejaký problém, tak môžem ísť za psychológmi alebo za čipsákmi. Čipsáci sú vlastne deti, ktorým sa vlastne môžeš zveriť.